Semmelrock uvádza: systém Einstein s odstupom najlepšia technika škár. Pekné prostredie je vizitkou každého mesta, každej inštitúcie, firmy alebo súkromného objektu. K celkovému atraktívnemu obrazu miesta výrazne prispievajú aj spevnené plochy. Preč od monotónnej čiernej plochy? Produkty Semmelrock vybavené patentovaným systémom Einstein spĺňajú všetky funkčné ako aj optické požiadavky na vysoko namáhané plochy. Systém Einstein je patentovaný plnozámkový systém s integrovanou poistkou proti posunu. Inteligentná technika škár sa sústreďuje špeciálne na požiadavky plôch s ťažkou premávkou a vysokým zaťažením. Hlavným predpokladom optimálnej funkčnosti produktov so systémom Einstein je ich zabudovanie v zmysle platnej normy STN 736131-1. Vďaka zabudovaným spájacím, dištančným a fixačným prvkom sa zabezpečí vytvorenie optimálnej škáry požadovanej normou, ako aj jej optimálnej výplne pri zanedbateľnom kontakte jednotlivých dlažbových prvkov. Tajomstvo systému Einstein – zámkový systém. Zámkový systém aplikovaný na všetkých stranách sa stará o to, aby jednotlivé prvky boli vždy správne uložené. Charakteristické je usporiadanie spájacích prvkov v pároch, ktoré zabraňuje vzájomnému posunu jednotlivých dlažbových prvkov. Toto riešenie prináša rozhodujúcu výhodu: jednoduchú a správnu pokládku, či už ručnú alebo strojovú. Jeden prvok je vždy valcovitý, ďalší je kužeľovitý, zužujúci sa smerom nahor. Vďaka tomuto špeciálnemu usporiadaniu spájacích prvkov sa výplňový materiál môže v škáre zachytiť a nenastáva jeho následné vyplavovanie. Toto je rozhodujúce pre rozloženie strihových síl a predchádza sa tak zaseknutiu jednotlivých dlažbových prvkov. Predpokladom je ale pravidelná údržba škár, ktoré musia byť vždy naplnené podľa predpisov. Pre výber škárovacieho materiálu platia požiadavky príslušných noriem a smerníc. Zaistenie škár pomocou D bodov. Zaistenie škár pomocou D bodov vďaka ich polohe v dolnej, nekritickej časti dlažby sa stará o dotyk susedných prvkov a o správnu šírku škár. Takto sa dlažbové prvky navzájom dotýkajú iba v niekoľkých miestach a je medzi nimi dostatok miesta pre výplňový materiál. Toto riešenie zabezpečuje optimálny elastický prenos síl. Posuvné a horizontálne sily sú účinne tlmené a zároveň rovnomerne odvedené do nosných vrstiev. Výrobky a možnosti stvárnenia. Výrobky so systémom Einstein sú k dispozícii v rôznych formátoch, povrchoch a farbách. Klinovitý prvok umožňuje pokládku kruhových segmentov bez potreby rezania. Toto je ideálne pre výstavbu kruhových križovatiek. Diagonálny prvok uľahčuje diagonálnu pokládku, stará sa o dynamiku v pokládkovom vzore a uľahčuje rovné zakončenie. Vďaka tejto rôznorodosti sa môžu výrobky so systémom Einstein prispôsobiť moderným, rustikálnym alebo klasickým požiadavkám na stvárnenie. Systém Einstein sa dá aplikovať aj na ekologické povrchy pre veľké zaťaženia. Vďaka rozšíreným spájacím prvkom integrovaným do dlažby sú tieto vhodné pre presakovacie alebo zelené plochy. Výhody používania: zhrnutie. Žiadny posun alebo deformácia, žiadne zasekávanie alebo prevrátenie dlažbových prvkov ani pri veľkých zaťaženiach. Unikátna technológia proti odpraskávaniu hrán vďaka dodržaniu normou predpísaných šírok škár a výplne. Vysoká presnosť pri pokládke za pomoci D-bodového systému zaistenia škár a fixačných prvkov. Vysoká hospodárnosť vďaka strojovej pokládke pri krížovej škáre a polovičnom osadení. Široké možnosti stvárnenia vďaka množstvu formátov, farieb a povrchov.
Bezproblémové znovu zabudovanie po výkopových prácach pri zachovanom výzore plochy. Možnosť výmeny jednotlivých dlažbových prvkov. Vysoká stálosť aj pri vysokých teplotách. Mrazovzdornosť a odolnosť voči soliam. Kvalita podľa normy STN EN 1338. Predpokladom pre funkčnosť dlažbových plôch je odborné plánovanie a výstavba celej stavby za dodržania príslušných noriem a predpisov, ako aj predpisov pre stavbu komunikácií. Referencie. Systém Einstein sa v prevádzke používa už od roku 1999 a slúži k spokojnosti našich zákazníkov. V celej Európe bolo položených vyše 3 milióny metrov štvorcových dlažieb s týmto systémom. Pod vedením firmy Semmelrock sa v rámci niekoľkoročného výskumného projektu vykonal aj praktický test systému Einstein v zrýchlenej simulácii. Počas 2 mesiacov sa výrobky zo systému Einstein, ako aj samotné lôžko, podrobili skúškam najvyššieho dopravného zaťaženia. Počas týchto 2 mesiacov sa simuloval prejazd 1,2 milióna nákladných aut, čo v reálnej premávke zodpovedá časovému úseku 20 rokov. Výsledky potvrdili vysokú trvácnosť výrobkov so systémom Einstein. Systém Einstein kombinuje technickú kvalitu s vysokými nárokmi na stvárnenie plôch pri zachovaní plnej funkčnosti. Semmelrock, váš špecialista na spevnené plochy.